Vyber si dvere. Tie dvere, ktoré si vybral, musíš tam prežiť 24 hodín. Prvé dvere. Si v opustenom dome, kde nikto není. Prenásledujú ťa divné príšery. Vždy sú za tebou, ani si nevšimneš. Tvoje jediné jedlo sú tieto sušené mravce a ak nebudeš sa skrývať pred tou príšerou, tak môžeš umrieť. Šanca na prežitie je 40%. Dvere číslo 2. Tu si na pláži. Je tu úplne ticho a je to raj. Máš tu luxusný dom, je tu krásne. A jedlo? To je úplne všetko, čo sa ti zapáči, tu máš. Úplne všetko, len čo len chceš. Šanca na prežitie 100%. Gratulujem.